Komen Osterreich. Zdravíme všetkých fanúšikov. Konečne si zapínam kameru. Pozdrav fanúšikov Noemi. Ahoj. Tu máme naše mestečko. Tu je hlavný stan. Idem sa prezviesť. Nedostriekne. Tie topánky aj tu by sa nám zíšli. A jaká masáž nôh? To je v Chorvátsku. Ja že aj tu tak bude. No, ale dobrá masáž. Ale dobre. Ale nemáš veslo to. Čau. Teďka by akože na teplú vodu a namočí v vode. Na tým nespodpada. Poď. Á, sme zachránení. Paráda. Pálka, nevej sama. Ne? Ne. Nevadí, budeme ju kormidlovať. Áno. Dám, nech nežerem. Tamto je majska. Tamto. Tamto? Áno. To ty vej. Ja, počúvaj. Ja, ty potrebuješ padlo, aha. Tak padluj. Ne ty. Ja? Čože, ja natáčam. Ja nepadlujem. Au. Hej, kadoska. Vidí kadoska. Stop. Naučí si ju mamu. Jaj. Ty si Saska. Ja som tebe ako bezpečná, ja nevidíme. Vítajte na palube. Bye bye. Čo? Zase tam potlačiť, ale... Jaj? Umiem sa uložiť. Tam sú pej... Ja? No ber ho. Môžete ísť na mňa. Ja, čo bereme? Čo bolo? To bol? To vôbec nezarastá, ne? Ale nie cez uteráky. Vítaj, malička. Vítajte na jazere. Ako sa volá? Jakúško. Zabudli sme. Traunze. Traunze. Vítajte na jazere Traunze. Slnečko už je také dobré, že už nie je také horúce. To je super. Na zdravie.
Na tudod, vagyunk. Hát tudod, értek. Pekko, zase blízko. Jaj, hej, ide. Na to mi to nejde. Ty si to zaujímavá. Že je nás vôbec istá sila. Čau, kočka. Čau, fakt je Julia. Tomu ver. Dobre to vyzerá, ne? Hlavne si kus. Dobre? Dobře? Hladná však. Ten kus si natočíme. To je. Je ti to výborné. A ty máš kamy? A ty si behala, nepokaz celý tréning. Víno. Ja mám víno. Nepokaz, ja? Tam je snízka grubětka na nějaký, no? A banán. Koľko tak? Dobinko. Tatek. To môžeme cestu späť. Ja bym gdyby się składał do góry, abyśmy moje piwo, bo tak się podoje, a jedziemy tam dalej. Pozor, niech nie spadnie środka Dominka do wody. Na majsku. Ja na majsko. Dávko. Twoją ženou. Tak to? Daj si to ten. Tak viacej? Tak? Aj motorkami. Doľava? No to neviem. Dobre. Trošku sem. Je, to sú kladky. To sú kladky. Nikto. Ahoj, tady, podívej. Ona má tu hlavu. No. Rozumí se mi tak. Aké majú pravidlá? Tebe tu každý... Jaké má telička červené? Lebo moja súka, čo behá tie ultra, Fajná? Mama, ja? Hej. Pekno fajná. Nami! Čau. Môj zlatý, tá si daj aspoň nižšie šiltovku. Ti svieti do Baby! Ahojte. Čau! Ahoj. Čau. Jedo správ nám aj fotku. to dobré, ale jak sa trošku málo vypité. Jedo aj fotku nám správ. Jo. Správ nám aj fotku. Pasálska je... Bude tam. Deň? Útorok? Útorok, hej. Takže tu prídete až po obede. Na obed. Na obed? Aha. Jasné. No tak to aj tak musíme byť doma už tým pádom. Útorok. A muž... Nemôžeme ísť do práce. Może to nie musi mówić, czy to nie musi. No
mohli by sme. A môžeš, je dobre? No, tak potom dobre, tak môžeš pondelok zobrať a útorok už jeden z vás. Ona to tak drží silno. Nie? Hej, ale nemáš to pánky, Tobinko. Kde máš to pánky? Máš. Ešte. Dajme si počtu, hej? Seď. Tobie, ješ s rodičmi? No i mi tam stále sa chcem s nami chodiť a navštívne. Pred? Dobre. Šťastnú cestu. Super! Super!